Tohtoročný 1. maj nesprevádza ani folklór, ani oslava. No Nové Mesto nad Váhom svoj symbol lásky na námestí predsa len vstýčilo. 8 hodín ráno, deň pred sviatkom práce, sa na prázdnom námestí bez obvyklého obecenstva styčoval 1. máj. Aj takto môže vyzerať vyznanie mesta svojim obyvateľom. Vidíme sami stavanie mája, tradícia už pomaly od 15. storočia po mestách a dedinách s rôznymi symbolikami v ustálení dnešnom je v podstate je to taká oslava príchodu jary, rozlučky so zimou, aj keď už v dnešnej dobe takého toho globálneho oteplovania tie teplejšie dni prichádzajú skôr, ale myslím si, že teraz je čas, kedy tak viac vnímame ako celkovo prebudzanie prírody, zeleň. Hovorí sa maj lásky čas, takže aby sme dopriali aj zaľúbencom mesta Nové Mesto nad Váhom, aby mali kam prísť, užiť si vlastne maj. Vzhľadom na obmedzené možnosti krízového stavu. Robíme to v takej komornejšej atmosfére, aby sme dodržali všetky opatrenia, ktoré sú v súčasnosti platné. Musíme byť obozretní voči koronavírusu a verím, že tou oslavou toho mája, ktorý sa väčšinou stavia teda v predvečer 1. mája, potom nastavujú veselica, tak veselica nebude. Ale verím, že aj postavením tohto maja dáme takú symboliku postupného víťazstva nad koronavírusom. Samozrejme vďaka vám, občanom, nielen mesta, ale aj Slovenska, že jednoducho aj tých prípadov máme málo, pretože sme zodpovední a pristupujeme vlastne v dnešnej situácii aj s takou vzájomnou ohľaduplnosťou jeden k druhému. A verím, že za chvíľku sa vrátime aj pri dodržiavaní niektorých ďalších opatrení do bežného života. A dokým sa tak stane, si môžu novomeščania s rúškom za uškom poslať pusu SMS-kou pod ozdobeným májom. Radovan Masár, Televízia Pohoda.